Dobré ránko, Slovensko, priatelia. Tak dnes máme štvrtok a dnes bude veľmi horúci deň v Bruseli, v Európskom parlamente. Totižto Európska únia, ináč povedané, poslanci Európskej únie si idú zvoliť svojho komisára na ďalších 5 rokov a s najväčšou pravdepodobnosťou do priatelia vyhrá Uršula Gertruda von der Leinova. A tu máte jasný príznak toho, že môžete byť skorumpovaní, môžete likvidovať Európsku úniu, ak ste proukrajinský, alebo ináč povedan, ak ste za Ukrajinu, tak sa stanete znova na ďalších 5 rokov šéfom Európskej komisie, Európskej únie. A priatelia, ja vám garantujem, že zvolenie Gertrudy von der Leyenovej je na 90% istý rozpad Európskej únii v takom znení, v akom ho poznáme. Pretože jednoznačne Uršula, respektíve Gertruda von der Leyenová, tá, tá nebude predsedničkou Európskej komisie, alebo predsedničkou Európskej únie. Ona bude predsedničkou Ukrajinskej únie. Dobre počujete, videli sme to v priebehu dvoch rokov, jak miliardy putovali na Ukrajinu, jak táto Gertruda došla do Kieva a slúbila Kievu, že spraví všetko preto, aby sa Ukrajina stala ďalším štátom Európskej únie a NATO. A hovorím, táto Gertruda, priatelia, si zlikviduje sama Európsku úniu. Pretože všetci veľmi dobre vieme, ďalších 5 rokov tu bude dotovanie Ukrajiny v miliardách a naši poslanci, žiaľ, naši poslanci sú tam v opozícii a spravia tak akurát veľké, viete čo. Môžu maximálne hlasovať proti týmto zákonom, ale žiaľ, Európska únia, títo liberálni a proukrajinskí štváči tam majú v týchto chvíľach väčšinu a to máte aj v našom parlamente. Koalícia si vždy spraví svoje a žiaľ, našich sedem normálnych poslancov, tam je takzvané povediac v opozícii, a budú sa len nečine prizerať na to, čo bude Európska únia vyvádzať a hlasovať. Lenže na druhej strane, priatelia, tu máme otvorenie zánik Európskej únie, pretože máme tam veľa tzv. konzervatívnych strán, ktorým sa určite nebude páčiť smerovanie tejto politickej, alebo ináč poďme smerovanie takto Európskej únie, aký by to chcela uršúka Gertruda von der Leyenová, Biden. Ona je vlastne, povedzme si to, priatelia, otvorene, Gertruda je koňom Spojených štátov amerických. Čo Spojené štáty americké, Biden a spol povedia, to Gertruda spraví. A keď tam bude Donald Trump, tak Gertruda bude tá topka, ktorá bude bojovať a lobovať znova za tú skorumpovanú Ukrajinu a diktátora Zelenského, ktorý tam už dávno nemal čo hľadať ako prezident. Takže hovorím, priatelia, je to smutné a dneska sa tam bude hlasovať a vyzerá to tak, že vážne zas bude osoba Gertruda šéfkou Európskej únie. To nevymyslíš. Dej tá spravodlivosť. Proste jasne sa preukázala kauza Pfizer. 4 miliardy v prdeli. A nič, ona sa s tou tupou tvárou bude vyškierať všetkým 399 miliónov 999 tisíc voličom Európskej únie. Ale veď. Samozrejme, máme tam aj tú druhú stranu, našu opozíciu, ktorá je žiaľ, v Európskom parlamente, tá koalícia, tí správni, tí, ktorí už v týchto chvíľ, chvíľach dostali pamlsku vo forme normálne psíkovia, dostaneš pamlsku, budeš skákať, hnoj si, kde je tam podpredseda Európskeho parlamentu a jasné, že to bude štvanie voči Slovenskej republike, nič iné tam robiť títo nebudú, na permanentnej báze tam budú štvať a roz proste likvidovať Slovenskú republiku odtiaľ, pretože sa budú chcieť silou mocou snažiť v moci. Samozrejme, ty budú hlasovať za Uršulku, Gertrudku, pretože ich podmienky sú jasné, aby Európska únia zasiahla voči právnemu štátu na Slovensku, tak to nejak bolo povedané. A čo samozrejme Uršulka s radosťou spraví. Samozrejme, pomoc Ukrajine, ďalší títo, ja neviem, čo tam dodať, a dnes sa ide tam schvalovať, alebo včera sa schvalovalo uznesenie priatelia znova o tej Ukrajine. Kurva, pardon za výraz. Prvá vec, čo ide schvalovať Európska únia, nová Európska únia, je Ukrajina. Vám to už totálne kuruje na tie mozgy v Európskej únii. Prvá podstatná vec, čo si zasadnú poslanci Európskeho parlamentu, je Ukrajina. Vy ste sa už s koňom zrazili. A samozrejme, sú proti premiérovi Maďarskej republiky, Viktorovi Orbánovi, ktorý si dovolil sadnú do lietadla, odlete do Moskvy, Pekingu a chce mier. Kde ste boli, keď vaša Gertruda vyplakávala v Kieve? A hovorím, budú do tej doby srať tigra, kým Viktor Orbán ako prvý nebuchne po stole a povie dovidenia Európska únia. A to je 15 miliónový národ Maďarsko, 10 miliónov myslím. Ďalším pevne verím v to, že si nenechá skákať na hlavu bude premiér Robert Fico. A pevne verím v to, že za dva roky v Českej republike vyhrá jednoznačne u vás, bratia Češi, Babiš a bude ďalší, ktorý si trestne po stole povie dosť takejto Európskej únie. Aj v Taliansku to vie, priatelia. Málo kto to vie. Takže uvidíme, čo sa bude diať. Ale hovorím, nevyzerá to rúžovo. A v momente, keď zvolia Gertrudu von der Leinovu za šéfku Európskej komisie a budú sa tam schvalovať tieto hlúposti, ktoré budú. Žiaľ, bude im to prechádzať, majú tam väčšinu. Tak je to normálne, už v týchto chvíľach rozpad Európskej únie. A ja si znova, priatelia, ja kladiem otázku. Stojí Slovenskej republike tá 1,5 miliardy, ktorú dostávame v kvázi navyše z Európskej únie, za to, aby sme im tam robili toaletný papier nariť? Nie. Pretože žiaľ, Európska únia si so Slovenskou tak maximálne viete, čo robí. Vytiera. Takže uvidíme, ako dneska dopadne hlasovanie. <ským> Našich sedem poslancov hovorím, v tej Európskej únii nedokáže skoro vôbec nič. To vám hovorím reálne. Maximálne môžu hlasovať proti niektorým tým veciam, ktoré tam budú. Ale hovorím, nevyzerá to rúžovo pre Európsku úniu. Očakával som pri voľbách do Európskej únie trošku iný výsledok, ale toto, ale večak, nehajme sa prekvapiť. A hovorím, zvolením Uršuli von der Leyenovej do znova za šéfku Európskej únie je výsmeh celej tej demokracii, čo oni rozprávajú. Totálny výsmech. A pevne verím k tomu, že ozaj Viktor Orbán si jedného dňa ako prvý buchne rukou po stole a povie stačilo. Potom bude pravdepodobne nasledovať premiér Robert Fico a už to pôjde ako reťazová reakcia. Lebo na druhej strane, priatelia, zase Európska únia bude dávať sankcie voči Ruskej federácie, už neviem, koľko tý balík sankcií, a pritom si neuvedomujú oni to, že Ruská federácia, keby sa aj v týchto chvíľach zavrela pred celým svetom, na rozdiel od Európskej únii dokáže prežiť. Majú 150 miliónov ľudí, majú obrovské nerastné bohatstvo, o ktorom sa Európskej únii ani len nesníva, majú obrovské zásoby pitnej vody na, na Sibíri, ktorú dokážu dosti dotiahnuť všade, majú ropu, majú plyn. Čo má Európska únia? Nič. A keď budú ešte ďalej vytačať ruského medveďa, tak to môže vyhrotiť do takej situácie, že nad Bruselom sa jedného dňa môžu zjaviť niektoré rakety Kinžal. Ale toto by určite ani Európska únia nechcela. Pretože aj tá Uršula von der Leyenová možno má ešte toľko mozgu a chápe, že Ruská federácia je jadrová veľmoc. A jedna strategická atomová zbraň dokáže vymazať Brusel v priebehu niekoľkých sekúnd. Takže priatelia, je to celé zlé. Uvidíme, či to dneska je ako dopadne v tej Európskej únii. A ešte na záver taká perlička. Festival Pohoda, teda Pohroma, vyzbieral už viac ako 100 000 eur. Včera som vám jasne povedal, že za od roku 2020, cca 2020, do roku 2024, festival Pohoda dostal z našich peňazí niečo cez 1,1 milióna eur. Za 4 roky to máte 12 dní festivalu Pohoda 1,1 milióna eur. Dobre, ne? A teraz sa im tupela zbierajú na, na to, aby Pohoda mohla fungovať no celé zle. Mimochodom, Odor, bývalý premiér, teraz európsky poslanec, bol ten, čo poslal v pohode 58 tisíc eur. Napríklad. Takže priatelia, oplatí sa bojovať, budeme bojovať a budeme bojovať za suverenitu Slovenskej republiky. Teraz to už tak treba robiť. Včera to premiér Robert Fico dobre povedal vo videu musíme vybojovať znova suverenitu Slovenskej republiky. Ináč to nevidím. Takže pekný deň vám prajem a uvidíme, čo sa bude diať.